No, všetkým prajem, neviem, dobré ráno, to budete vidieť ráno, toto video. Je, je niečo po polnoci, už 24. 24. júna. Ja som včera, teda v útorok, dnes je streda už ráno. V útorok som robil živý rozhovor s Pavlom Slotom pre TVO TV v našom formáte 1919. Pridám link do komentov, kde si môžete tento rozhovor pozrieť. No, včera som viac menej teda ohlásil nejakú takúto formu videí, kde budem sa snažiť analyzovať, alebo respektíve zhrnúť nejaké udalosti príslušného dňa, príslušných dní, povedzme nejakých alebo posledných hodín. Keďže teraz, ako som vravel, som prišiel pred chvíľočkou z vysielania, teda z práce, po vysielaní, tak by som možno, že z toho niečo vypichol, čo sme sa bavili, aby ste potom si následne mohli pozrieť celé toto video v plnej paráde aj s diváckými otázkami. Začali sme takou témou stretnutia Pavla Slotu, ktoré nejaké zorganizoval. Bolo tam mali stretnutie Maslovičko, György Meši a Pavol Slota. Nevieme, neprezradil nám, prečo sa stretli úplne presne, ale tak z toho, čo nám povedal, tak sa dá vydedukovať, že niečo sa chystá v blízkej budúcnosti, alebo teda v tej možno, že jemne vzdialenej. Vrátili sme sa aj k tomu, k tej kauze Pohoda, teda čo to je taká pseudokauza momentálne, ktorou žije verejnosť a ktorou teda krmia verejnosť. Môj názor je taký, že jednoducho je to súkromný festival, tam boli narvané, myslím, že stovky tisíc eur za tú dobu. Pán Kaščák má ten areál v prenajme za veľmi výhodné podmienky. No a tým teda, že v podstate ten festival sa prejavil ako festival politickej piesne, ale skôr také, že progresívnej, tak podľa očakávaní každého normálneho lucidného človeka, pokiaľ kopete do niekoho, kto vám prenajíma priestory za výhodnú cenu, vybuduje vám tam infraštruktúru a vy do neho kopete naďalej, neviem, či z vďaky, alebo teraz z čoho, alebo z potreby proste sa nejak prejavovať a pozývate si tam práve vždy len tú opačnú stranu a robí sa tam LGBTI propaganda, podobné veci, tak keď sa zruší nejaká nájomná zmluva alebo vypovie, alebo už neviem, teda akým spôsobom mali to dohodnuté, tak myslím si, že to je úplne štandardná situácia. Je to predsa len, nie je to nejaké verejné priestranstvo, je to vojenské letisko, takže ja sa vôbec nedivím a navyše tá Pohoda jednoducho tam to nemá už žiadnu úroveň a dejú sa tam teda dosť divné veci a hlavne vždy im to nejako nevíde s tým počasím a neviem, či to už asi sa tam zhora nemôžu na to pozerať. Tie entity, teraz nemyslím elity, ale entity. Nazvite to Bohom, nazvite to čím chcete, podľa toho, čomu veríte. Pozreli sme sa troška aj teda na tie maďarské vzťahy. Je pravda, že v podstate Maďarsko, respektíve Peter Maďar zažíva takú nejakú politickú schizofréniu, keď pár dní dozadu v podstate vyslovil nejakú tú jeho zvláštnu teóriu, že Maďarsko hraničí vlastne samo so sebou, čiže vlastne všetci naokolo sme Maďarsko, alebo teda Maďari podľa neho. Tak a teraz na samite V4, neviem vysloviť ten názov, kde sa to udialo, tak ho nebudem skúšať vyslovať, tak tam zrazu nejak už má záujem aj napriek nejakým nezhodám medzi Slovákmi a Maďarmi budovať tú silnú V4, čiže vlastne viac menej vrátil sa k retorike Viktora Orbána. Ja len môžem sa domnievať, že či to náhodou nie je nejakým spôsobom tak dohodnuté, že tie cestičky, ktoré boli vyšlapané, tak sa museli nejak vrátiť do toho normálu a navonok pôsobí tak, ako ten pevný element Vyšehradskej štvorky. Ťažko povedať, čo sa udeje. Samozrejme, to sú rokovania, sú to len rokovania, nikdy tie výsledky my nebudeme vedieť
úplne presne, pokiaľ nám ich oni nebudú chcieť eh, povedať. Bavili sme sa aj o, to aj mňa veľmi zaujalo, vyjadrenie Vrátka Rohoňa, speváka kapely Iné kafe, ktorý sa vyjadril k tomu, že Dávidkovi Puchovskému teda, no, sa nepáči nejaký text jeho pesničky, teda pesničky Iné kafe, ktorá je stará, myslím, že 23 rokov. A neviem teda, koľko má Puchovský rokov, ale teda, keď tá pesnička vznikla, asi ešte chodil do nejakej tých, asi tých základnejších škôl, do nejakej základky a celú tú dobu nikomu ten text nevadil. Myslím, že to sa jedná o skladbu Štát, ale ja priznám sa, že neviem si ten text teraz nejak vybaviť. V podstate tam nejde o to, aký ten text je, ide o to, že ten hroziaci návrat cenzúry, v podstate cenzúry umelcov, ktorý bol pred rokom 1989 sa v tej forme, alebo tej podobe progresívneho Slovenska vracia, alebo respektíve chceli by ho vrátiť, lebo predsa len David Puchovský už nie je nejaký nezávislý, keď on nezávislý asi nikdy nebol, keď teda aj robil toho admina hoaxy podvody a policie Slovenskej republiky, oficiálnej stránky, však veď robil asistenta Spišiakovi, takže viacerým poslancom, tak asi to bude aj agenda Progresívneho Slovenska, keďže už teda dedukujem, že vystupoval za politickú stranu, keď je jej členom. Takže toto mňa veľmi zaujalo, lebo ja ako kedysi aktívny hudobník a teraz sem tam si tiež niečo zložím, síce nikto to nepočúva, možno, že chvála Bohu, tak by ma veľmi, veľmi mrzelo, keby po 37 rokoch od, nazvem to, príchodu demokracie, samozrejme, a tu je kamera, pardon, v úvodzovkách demokracie, sme sa vrátili k cenzúre. A nie, že takto, aby som sa opravil, tá cenzúra tu je a je ešte väčšia ako za komunistov. Vieme, o akej sa bavíme. Keď nie ste na správnej strane, tak ste cenzurovaní a podobné veci a vypínaní. Čak mali sme to tu nedávno, za predchádzajúcej vlády. Teda tých vlád bolo niekoľko v tej jednej vláde. A nerad by som bol, aby sa toto vrátilo ešte aj do tej formy, že ešte keď aj textár napíše nejaký text, aby to išlo, aby sa vytvoril opäť nejaký úrad, ako bol vtedy, pred 89., ktorý to skorigoval, respektíve povedal, toto môžete, toto nemôžete. Čiže to je dosť taká závažná téma, aspoň pre mňa. Ďalšou témou bavili sme sa o Zelenskom, o okultizme, vzhľadom k tomu, že sa šíria fámy, respektíve informácie, ktoré sú z blízkeho prostredia, teda bolo to od nejakého Ukrajinca povedané, že Zelenský a to jeho najbližšie okolie sa riadi výkladom tarotových karet pri tom, ako budú postupovať vojensky. A dokonca má aj gulu Bešteckú, myslím. No a už iné veci, čo tam dorábajú, tak to sme sa zatiaľ nebavili, to nie je vhodné asi na reláciu do 22. hodiny. No a ešte poslednou témou, ktorá bola v tom rozhovore, tak bola demisia Keira Starmera, britského premiéra, v kontexte toho, že vlastne od tých lejbristov sa aj tak asi nič nezmení, maximálne teda figurky a to smerovanie asi ostane rovnaké. Len trošku som poukázal aj na to, že v podstate teraz je tá strana váh naklonená. Keby sa Brexit konal teraz a nie 10 rokov dozadu, v 2016, tak pravdepodobne by nebol. No len, hovorím, zase si musíme uvedomiť, že nie je to len vina Brexitu, že je Británia v takej časti tela zadnej, ale je tam samozrejme súhra iných okolností, celkovo tá nekontrolovaná migrácia, ktorá sa stala nekontrolovanou aj viac po tom Brexite. A teda tým, že už tí bežní zamestnanci z Európy tam nechodili v takom počte, no tak bolo potreba tie pracovné miesta nejako vyplniť. No a kto je na to vhodnejší ako
dovezení, Európania. Keď sa pozrieme na pozadie, že za akým plánom vlastne sú ku nám vození a pozývaní. Takže ako sa hovorí, dve muchy jednou ranou. No, takže to je zhruba súhrn toho dnešného živého rozhovoru. Nebol to teda súhrn udalostí dneška, ale úprimne nemal som nejak čas sledovať dnes, keďže som sa pripravoval na to živé vysielanie. A tak aspoň takto to máte v skratke. Ak doma záujem o celý rozhovor, tak ho nájdete na YouTube TVOTV a ja vám sem pripnem aj do popisu videa, aj do prvého komentu link, kde si toto video môžete pozrieť. A odporúčam ho, lebo nie je ani dlhé, čo je teda výnimka pri tých živých rozhovoroch. Skôr je to výnimka a je dosť tak, by som povedal, že odľahčené. Minimálne ten začiatok sme sa snažili to dať aj v takom tom odľahčenom a humornom duchu. Myslím si, že môj názor je, že bolo to dobré a stojí za to sa na to pozrieť. A dozviete sa aj nejaké veci, napríklad, čo som aj ja nevedel niektoré. Takže tak, no. Som rád, že ste toto dopozerali do konca a hlavne dopočúvali. Prajem všetkým krásny zvyšok dňa. Majte sa.